Ahojte, v tomto videu idem rozbalovať nového pečopáka, aj keď som ho už videla ešte, stále som úplne zbláznená, pretože je úplne cute, možno už máte, ale on je úplne zlatý. Je to zajačík a tohto zajačíka som zháňala už veľmi dlho a konečne ho mám. Ešte zháňam dvoch LPS a tí sú takého zlatúčka mopslíka a dogu. Ale hlavne mopslíka, pretože je on fakt, to je moja najľúbenejšia rasa psa, proste ja rasu mopslíka, fakt milujem. Ale vrhníme sa už na ten balíček, musím ho rozbaliť, že sa tak teším, no poďme na to. Takže je to tento zlatý balíček, je úplne cute a tento krásny zajačík je tiež. Ja ho asi možno budem používať ako psa, pretože by sa mi veľmi hodil ako pes. Aj mi tak pripadá, pretože mne všetko pripadá ako pes, no nevadí a ja sa vám ozvem, keď ho už budem mať rozbaleného. Takže už som si tohto pečopáka rozbalila a tento pečopák bude môj druhý najhlavnejší. Už predbehol mačičko, ale tomu sa nedalo odolať, on je úplne zlatučký. A tu má značku LPS. Tu. Vy to tam asi dobre nevidíte, ale je tam. Počkajte, skúsim to inak. Teraz by to mohlo... No, teraz to lepšie vidno. Tu má značku LPS. A tu má dierku. A je to číslo 70741. A je úplne zlatučký. Bože. A asi ho budem mať ako psíka, pretože asi je to zajačík, ale ja to budem mať ako psíka, pretože sa mi veľmi ohromne páči. A on je úplne rozkošný. Ježiš, to je super. No a toto by bolo z mojej rozbalovačky všetko, ak sa mi to páčilo, tak určite dajte like. A určite ma odoberte, ak ste ma ešte neodobrali a ahojte!